Ahojte, vítam vás v dnešnej zooškole. Pokračujeme v téme Detektív v prírode o prítomnosti a spôsobe života voľne žijúcej zvery v revíri vypovedá počas celého roka mnohé pobytové znaky. Dnes sa budeme venovať pobytovým znakom kopytníkov. Predstavím vám ich stopy, parohy, kalužiska, ohrys, otierky. Takže na začiatku by som vám povedala, čo sú to tie kopytníky. Sú to cicavce, ktoré majú nohy zakončené veľkými nechtami, kopytami. Majú 4 prsty, ale len 2 stredné zanechávajú otlačok. Pri určovaní stopy kopytníka treba pozorne prezerať tvár a veľkosť kopyta, pretože všetky sú si veľmi podobné. Dnes sa budeme venovať stopám párnokopytníkov, čiže kopyto sa nazýva aj ratica. Každá ratica sa skladá z hrany, obalenej zrohovatenou kožou a hracky, medzerou medzi raticami. Zadná časť petaratice je vypuklé mäsité brúško, ktoré zanecháva na zemi najvýraznejší otlačok. Môžete vidieť na obrázku. Takže medzi pobytové znaky kopytníkov patria zhody, hrabaniska, vytlkanie, rozritá pôda, otierky, zodratá kôra stromov, trús a mnoho iných pobytových znakov. Ale aby toho nebolo veľa, vybrala som si tieto. Takže hrabaniska a vytlkanie. Teritoriálne srnce si s obľubou značia hranice svojho revíru hrabaniskami. Úskoro na jar hore môžete nájsť veľa poškodených mladých stromčekov, ktoré srniec atakuje pri vytlkaní parvoškov. Skúsení polovníci hovoria, že mladý srniec hrubší kmienok a starý srniec tenší kmienok. Niekedy srniec mláti parvoškami do stromčeka s veľkou agresivitou, ako by sa pripravovala na boj s ostatnými sokmi. Aj pobyt jelenieho alebo danieleho samca nám prezradia olamané vetvy na stromčeku, rozritá pôda a otierky sú vlastne typické pre diviaky. Keď nájdú diviaky v lese nejaké bahniska, tak sa s radosťou v ňom vyváľajú a potom sa snažia zbaviť vlastne toho plata otieraním a zbaviť sa tak parazitov. Polovníci môžu na základe výšky otierok odhadovať aj veľkosť alebo hmotnosť jednotlivých jedincov. Predstavíme si pobytové znaky srnca lesného, konkrétne stopy. Srnec lesný žije v lužných lesoch, aj vo vysokohorských smrekových lesoch. Obľúbuje hlavne nepravidelné lesy s lúkami. Za sumraku a svítania, keď je najaktívnejší, veľmi často navštevuje poľnohospodársku krajinu a často preniká až na okraje sídiel. Obýva prakticky celú Európu, vo veľkom počte chýba iba na severe Škandinávie a zasahuje až k pobrežiu Kaspického mora a na územie Malej Ázie. Srnec má úzke ratice a tomu zodpovedajú aj ich úzke oválne srdcovité otlačky. Môžete vidieť na obrázku. Hrany ratíc sú silne prerastené, preto sú v šlapajach otlačené oveľa výraznejšie než pätky. Paratice sa otlačajú len vo veľmi mäkkej pôde alebo pri rýchlom behu.
Potom majú šlapaje široko roztvorené ratice, aby srnec pri úteku získal väčšiu stabilitu. Tuto máme ďalšie pobytové znaky srnca lesného, čiže medzi ne patrí trus a otierky, ako môžete vidieť na obrázku. Srnec lesný je naša najviac vyskytujúca sa zver, tak je pochopiteľné, že stopy a jeho prítomnosť patria k tým najčastejšie, ktoré uvidíme v prírode. Na rozdiel od jeleňov, srnce svoje malé párošky zhadzujú na jeseň v mesiacoch október a december. A srnčie zhody sa pomerne ťažko hľadajú, pretože sú podstatne menšie a ťažšie ich je zbadať. Čo môžete vidieť na obrázku. Na jar dozrie srncom nové párožie a vrstva kože, ktorá ho vyživuje, tzv. Liko odumiera, začína svrbieť a srnce sa ho zbavujú otieraním o konáre a kmene stromov. Hovoríme, že ho vytlká. Odierom stromov a kríkov však nedochádza len pri vytlkaní párožia. Srnce si tak značkujú aj teritorium. Môžete vidieť vlastne na obrázku napravo. Ďalším predstaviteľom je jelen lesný. Jeho výskyt je na rozláhlom území Európy, na Kaukaze, v Malej, Strednej a Západnej Ázii a izolovane aj na území medzi Marokom a Tuniskom, čo z neho robí jediný druh jelenia v Afrike. Neskôr bol človekom rozšírený aj do iných častí sveta, ako napríklad Argentína, Nový Zéland a Austrália. Čo sa týka jelenej stopy, jeho stopa je zo všetkých raticových zvierat najväčšia. Pri behu a na mäkkom podklade, respektíve hlbšom snehu, sú viditeľné aj otlačky paratíc. Viac je to u jeleňov ako u jeleníc a malých jelenčiat. Stopa je dlhá od 3,5 cm do 10 cm a široká 3 až 8 cm v závislosti od veku a pohlavia. Jelenie stopy sú často zdvojené. Príčinou je, že jelen zvyčajne pokladá zadnú nohu do stopy prednej. Charakteristickým znakom, ktorý prezradza výskyt jelenej zvery, sú kalužiská. Čo myslíte, na čo slúžia tieto kalužiská jeleňom? Tak ste odpovedali, že sa tam zver ochladzuje a zbavuje ektoparazitov. Mali ste pravdu. Medzi ďalšie pobytové znaky jelenia patria párohy, trus a otierky. Čiže takým najtypickejším znakom sú jeho párohy, ktoré každý rok zvyčajne na konci zimy zhadzuje. A na jar, keď jeleňom rastú nové párohy, sú porastené jemnou ochranou za matovou vrstvou, ktorá neskôr zmizne. Párohy sú tvorené z kosti, ktorá môže denne vyrásť v priemere až o 2,5 cm. Pri dospelých samcoch sa na párohoch objavuje akési výrazky, ktorým sa odborne hovorí výsady, a ktoré s pribúdajúcim vekom rastú a pribúdajú. Môžete vidieť trus jelenia, takisto tvar závisí od toho, či ide o jelenia alebo o jelenicu a v akom období
vlastne ten trus zanecháva. Na obrázku môžete vidieť na tej pravej strane trus jelenia v lete. Potom je tam rozdiel medzi jelením a jelenicovým trusom. Na obrázku napravo môžete vidieť potierky, čiže strom, na ktorých je vidno stopy po jeleňovi. Čiže zanecháva tam pachové značky, ale takisto dokáže si vlastne otierať sa o strom alebo vytlkať si parožie. Tak to vlastne ničí aj ten lesný porast. Ďalším predstaviteľom je Daniel škvrnitý. Na Slovensku je nepôvodnou zverou. Bol introdukovaný na Slovensko. Počas poslednej doby ľadovej bol Daniel vytlačený z územia Európy do Malej Ázie, odkiaľ sa následne v období antiky a stredoveku znovu rozšíril aj na starom kontinente. Zaraďujeme ho rovnako medzi srsnatú raticovú zver do počelade jeleňovité. Stopa Daniela je veľmi podobná stope jelenia. Je o niečo ostrejšia a brúška sú dlhšie. Rovnako ako pri jeleňovi môžu byť pri behu a na mäkkom podklade otlačené aj paratice. Daniela stopa je dlhá od 4 do 8 cm a široká od 2,5 do 6 cm, tiež v závislosti od veľkosti jedinca. Môžete vidieť parožie. Daniel má nezamieniteľné parožie, je v podstate menšie ako u jeleňov, ale je charakteristické svojím tvarom. Jeho vývoj začína v máji, rok po narodení, čiže v 2. roku života. Mladému Danielovi rastie prvé parožie približne do konca augusta. Nebýva rozvetvené a pripomína ihlice, preto takémuto Danielovi hovoríme ihličiak. Staršie Daniele majú pároch zakončený lopatou. Môžete vidieť vlastne na obrázku presne popísané jednotlivé časti parožia. Ďalším pobytovým znakom Daniela je trus. Môžete vidieť vlastne rozdiel medzi trusom Danielice a Daniela. Tam je ten rozdiel vo veľkosti a v šírke trusu. Ďalším predstaviteľom je muflon lesný. Je jedinou divou európskou ovcou. Pochádza z ostrova Sardínia a Korzika. Obýva prevažne otvorené hornaté oblasti do výšky 1600 metrov. U nás uprednostňuje listnaté a zmiešané lesy v pahorkatinách s nadmorskou výškou najviac do 700 metrov. Muflon nepatrí medzi vyberavé druhy a žerie kyslé a tvrdé trávy. V celkovom objeme príjmanej potravy tvoria trávy až 70%, lístie stromov a kríkov asi 15% a polokry okolo 10%. Ak nenájde dostatok hodného zloženia potravy, obhríza koreň, nábehy lesných drevín alebo poprípade kmene, že tiež robí šarapatu po lese na stromoch. Tu môžete vidieť u muflona rohy, rast rohov muflona. Čím je starší, tak tým má tie rohy väčšie a zahnutejšie. Začínajú sa mu vyvíjať už po 2 mesiacoch. Ročný muflon má asi 25 až 30 cm tulajky, ktoré intenzívnejšie rastú v 2. roku života. Pri 8-ročných jedincov sú už prírastky rohoviny minimálne. Na rohoch sú ročné prírastky oddelené hlbokými riečnými vrúbkami, okrem nich sú rohy
zvonené ešte jemnejším vrúbkovaním. A podľa hlbokých vrúbkov možno zistiť vek muflóna. Ďalším pobytovým znakom je trus, jeho tvar je rozdielný podľa ročného obdobia. Muflón v lete má ten trus taký kvopkovitý a na zimu je takto oddelený, ako môžete vidieť na obrázku. Kamzik vrchovský žijú v strednej nadmorskej výške a sú prispôsobené na život v strmom a členitom skalnatom teréne. Dospelé jedince dorastajú do výšky 75 cm a vážia od 20 do 40 kg. V lete je ich srdc hnedá a na zimu sa zosvetli, aby splynuli s prostredím, v ktorom sa nachádzajú. Výraznou charakteristikou je biela tvár so zreteľnými čiernymi pásmi pod očami, bielým zadkom a čiernym pásom pozdĺž chrbta. Dožívajú sa približne 20 rokov a živia sa najmä bylinami a lišajníkmi. Ratice kamzika majú podlhovastý a úzky tvar, hradská je však pomerne široká. Ratice sú silno otlačené a pri rýchlom behu sú viditeľné aj paratice. Dĺžka stopy je od 5 do 7 cm a široká je 4 až 6 cm. Na obrázku môžete vidieť jeho stopu a dole je celé kopytko aj s paraticami. Kamziky majú rohy, rozdiel od jeleňov, ktoré majú parohy. Samice a samce majú tie rohy trošku rozdielne. Sú menšie a zahnuté dozadu. Môžete vidieť na obrázku A je kamzik a na obrázku B sú rohy samice kamzika. Sú niečo tenšie ako kamzičie. Takisto každým rokom, ako môžete vidieť, vlastne ten roh narastá. Na spodnom obrázku môžete vidieť trus kamzika, ktorý tiež pripomína trus našej jelenej zvery. Ďalší predstaviteľ je diviak lesný. Vyskytuje sa prevažne v listnatých alebo zmiešaných lesoch v blízkosti poľnohospodárskej pôdy, v nížinách aj na stredných polohách hôr. Pohybujú sa na silných a krátkych nohách. V stope diviaka vidno otlačky paratíc. Stopu diviaka si len ťažko vieme zameniť s inou stopou. Zvyčajne je výrazná a charakteristická blízkosťou vrátic s paraticami, ktoré sú otlačené vždy na rozdiel od ostatnej raticovej zvery. Stopa je dlhá od 3 do 9 cm a široká 2 a 7 cm. Najlepšie je taký otlačok vidno v bahne alebo v tých zimných obdobiach, kedy napadne sneh. Tu môžeme vidieť ďalšie pobytové znaky, ako sú kostroje pozostatky, medzi to patrí aj trus, bahniska alebo otieracie stromy, ktoré slúžia na otieranie zaschnutého blata po bahnení, ale tiež ako pachové značky jeleňov možno rozoznať podľa výšky zablatenej kôry. Otierky diviačej zvery siahajú do výšky 1 metra a u jelene zvery až do výšky 2 metrov. Takisto môžete v krajine si všimnúť, kadiaľ prešiel diviak, rozrýpanú pôdu. Vidíte na obrázku napravo hore.
dole sú bahniská, kde sa diviak vála a na ľavo dole môžete vidieť otierací strom. Ďalšími takými pobytovými znakmi sú ohryz a otieranie. Vlastne podľa druhu zvery môžeme zistiť, o aké zvieratá išlo, podľa toho, aké stromčeky sú narušené. Ako som spomínala, tie srnčeky majú v sklepe tie menšie stromy, kry, a tie jelene už väčšie hrubé stromy. Isto tu môžete vidieť, ako srna žiera stromy. Vlastne takto vzniká poškodenie. Je to v ktoromkoľvek ročnom období, menej však v zime. Najčastejšie poškodzujú dreviny, či už ide o puk, pôru, brezu. Najviac ohrozené porasty sú tie staršie, ktoré sa nachádzajú v blízkosti kalužísk, ktoré zver navštevuje. Čiže to poškodenie sa objavuje v porastoch lokálne a často na jednotlivých stromoch. V blízkosti kaluží sa zver otiera o kmene a okolité stromy, čím vlastne sa zbavujú parazitov v srsti. A tým, že používajú tieto stromy viackrát za rok, tak dochádza k zodraťu kôry a lika až po belovú časť a s následnou dispozíciou pre druhotné poškodenie, najmä hubovými škodcami. A pri viacročnom odieraní je odstranená kôra a liko až po belovú časť a tvoria sa závaly. Čiže vlastne sú považovaní potom za škodnú na takomto lesnom poraste. Najviac tieto ohryzy zanechávajú diviaky, menej srnčia, danielia, zver, čo sa týka vlastne toho otierania. Takže táto témou uzavieram kopytové znaky kopytníkov a v 3. videu sa budeme venovať kopytovým znakom vtákov, že môžete sa tešiť na perie a hniezda. Ďakujem vám za pozornosť. Ahojte.